Takže čaute, tu je Tomko 2225 a dnes tu máme po dlhej dobe Microsoft Train Simulator. Dnes si to dojdeme zo Štrbí do Liptovského Mikuláša. Na našom rýchliku 606 šupí.sk. No dobre, odbrzdené máme, môžeme ísť. Ja aj taký týmto sa to dávam, dobre. Teraz budú vychádzať videá tak kadejako. Mám málo voľného času. Piskáčik. Pantograf stiahovať netreba. V 90-ku tu máme, no ne? Až 90. Slasáme. Tak môžeme ísť výbehom. Očakávame 70, ale to není pre nás. Thank you.
klesáme, ešte klesáme. To bude pred zástavkou. Kde sa týka... Zástavka ležiť. Zase klesanie. Čo by som vám také rozprával, ani neviem. Tam by vás textúry dáky chýbali. To ukáva. Nič, túto sériu si dokončíme na snehu a potom už budeme jazdiť iba v lete. Stanica východná. Pripravame stanice pantografu.
110. Tam to vrát netreba stahovať. Samé textúry bugujú v tejto zemnej krajine. To mi zdalo, že to bude také železničné priestnosti, tak som trúbil. Samé klesanie tu. To by sme... To znamená dobrý zidu, tak mi to dva znova. Bo ja pokiaľ nemusím brzdiť do stanice, tak používam dynamickú brzdu. Skúšať. Zase. Raz. Bolo očakávať 70 a tiež nie pre nás. A pre nás je to stovka. Zdesať pripravené stianice pantografu. Bude už dáka stiahovačka. Čo ešte pod ňou bude treba. Nem treba. Takhle. Thank you.
architektúry. Textúre snov. Bolo chránené, takže som nemusel to robiť. To ukáže chránené na hety. No, každú chvíľu by mal byť Mikuláš, ale neskôr bude ešte Hrádok. Bohatstvo. Zase zimné textúry. To už si Hrádok, no. Že by sme si spravili nejakú mimoriadnu, že by sme takto mimoriadne zastavili. Pripravené stieny tie pantografy. Netreba stiahovať fitér.
zástavka pod Turení. Čímal som si ho na poslednú chvíľu. Zástavka okoličnej. Očakávam 80. Som dieťa a už to desať. Fajne, ideme sa vám rozbiehať. Stiahnete pantografu. Pantograf dole. Pantograf dole hore. Očakávaj 70.
a brzíme. Dobre, zmestíme sa celý na nástupišťu. Sedí. No, zastavili sme v Liptovskom Mikuláši. Pri nástupišti sme sedí. Takže, toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa video páčilo, nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka. Ahojte.